Pred nami stojí moderný rodinný dom, kde sa história a dizajn stretáva s precíznou stolárčinou. Už pri vstupe vítajú návštevníka minimalistické drevohliníkové dvere Kunai, doplnené o pevný svetlík, ktorý vpúšťa do interiéru jemné denné svetlo. Centrálnym prvkom priestoru haly je vnútorné presklené atrium vytvorené systémom Kunai Vision, bezrámové okná so sklom zarovno s podlahou. V interiéri zaujmú dvere bez hornej pažnice v dubovej dýhe zladenej s podlahou. Každý detail tu má svoj zmysel a počiarkuje čistý minimalistický výraz. Otvorené druhé podlažie s vnútorným balkónom a skleným zábradlím spája celý dom do jedného súvislého priestoru plného svetla. V kuchyni je nízke široké okno priamo nad pracovnou linkou, ktoré rámuje pohľad do záhrady ako obraz. Dominantou dennej časti je veľkorysé rohové presklenie v tvare L s rozmermi približne 10x5 metrov. Celý priestor je vytvorený v systéme Kunai Vision s bezrámovými fixnými oknami a HS portálmi Sky v rovnakom bezrámovom prevedení, ktoré umožňujú plynulý prechod na terasu. Za presklením sa otvára pokojná záhrada, ktorá doplňa atmosféru otvoreného priestoru a vizuálne predĺžuje interiér domu. Na druhom podlaží doplňajú kompozíciu šikmé okná v štíte strechy, ktoré lícujú so strešnou rovinou a vpúšťajú do spálne ranné svetlo. Kunai, okná a dvere pre domy, ktoré dýchajú s priestorom.